Ako ja by som si dal nejaký helovinský cosplay a ľudia mi ríkajú, že mi stačí môj ksicht. Dobre, stačí. Tak, že zdrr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 
halloweenská Google hra, pretože pamätáte, že ja som točíval tieto hry. Google hry sú proste taká moja srdcovička. Už som na YouTube vytvoril aj zoznam videí na tieto halloweenské hry, aj Google hry. Pozeral som to a posledne som točil halloweenskú hru roku 2020, ak sa nemýlim, keď tak ma opravte. Odtedy hra nevyšla, keď sa mýlim, opravte ma. A máme tu rok 2024 a mne pípal Instagram celý deň, že pím, čo je tu halloweenská hra. Aj tento rok mačička, ktorú si môžete pamätať z predovších videí, je znova tu. Je tu mi návrat, vraj to je dobrá hra. Tieto halloweenské mačičkové hry boli vždy dobré, také príjemné, také trošku osvežujúce a viem, Halloween je stračka, dneska sú dušičky, preto to vychádza na dušičky, lebo my sme hrdí Slováci. Ja by som zakázal aj tie anglické názvy, aj hymnu zmeniť a ešte aj Halloween by som zakázal a dal dvojnásobné dušičky aj 31. októbra, aj 2. decembra, či novembra, či tým vole listopadu. Chod si pomeľu na to, dosť ketačiek, vyketávačiek, poďme sa pozrieť na to, ako si mačička dneska poradí s duchmi. Let's go. No, intro. Držte huby. To je pokračovanie z minula. Tam zaspala mačka sopku a teraz duchoťa vylečel. Zežral hviezdu, ty hovno. To je pokračovanie. Ako vidíš, tak zle si zaspala tú sopku, mačička. Treba sa s ním vysporiadať zas. Našťastie máme kamošov. To nie sú... Nebola tá jedna postava z tej super Google hry, čo trvala cez hodinu? Nevadí, ideme do vesmíru. A treba čo, zbierať odpadky alebo čo? Defeat a ghost by driving in symbol anywhere, to po slovensky? Nevadí, tak budeme to mať po americky, snad toto videjko neuvidí Šimkovičová, každopádne. Nemyslíte, čiže mám takú exkluzívnu pamäť, pozeral som si koniec predošlého videjka a bol tam ten koniec, ako zacpala sopku, ale teraz duchovia vyniezli a treba sa s nimi vysporiadať s touto magickou paličkou. Driving in symbol, aký je symbol? Taký ti dám symbol, ti dvoje, ale menu ti dám takýto symbol, ťa vymažem z mapky. Ja počkaj, tá čierna nadľavo, to nie sú životy, to je ten symbol. Bam bum, nech sa ľúbi. Tu máš bam bam bam. Ja to zničím, ja si to dám najlepšie. 5 životov, level 1. Som ready, steady ready, set a go. Rozbije ti držku, tu máš strešku nad hlavou, ruky nad hlavou, tu nejaké sáčky, odpady, vole, bam bam, IV, IV. Krač 4 kombo, ja som týchto hlavických rách vytrenovaný, jako hovnotuc. Nevaj sa, bam, bum, bum, tu máš aj ty hovno, teraz rýchle, už skoro som dostal, ticho, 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 držte huby. To nie sú odpadkové koše, to sú netopíre, to sú bosovia, to sú netopíre, to sú bosovia. Nejaký netopier, ide sem, už neduchovia, už netopiere, ma obťažujú. Ďalší, bam, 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 jaké komba, ty vole, sa cítim jak Harry Potter. Woo! To čo je? Čo bolo? To čo bolo? Je to tá troposféra je hotová a idem, mierim až do exosféry, ty vole. Ja idem normálne na Saturn. Na Saturnus aj idem aj na Uranus. Ready, set, go, divá sa aká duha. Je toto LGBT propaganda, vidím dobre, bam, bam. Preboha. Toto ti hovorím, tieto hry mi vždy išli. Není šanca, že ja stratím jeden život. Najlepšie, že ak robíte symboly, tak to robí na všetkých duchov naraz. Bum! Moje reflexy sú neúnosné, moje reflexy sú krutoprísne. To bol dobrý skarezium. O! O! Skoro som sa dostral, pavúk normálne. Ty hovno, pavúk došiel, koľko máš života? O! To bolo už tesné, to bolo už tesné, to bola tesnotka. To mi už lízalo ric. Hotovo? Stratosféra hotová, máme normálne obláčik k tomu, fotku s obláčikmi a ideme do mezosféry. Držte si vajca. Ty vole, divá sa, aké pekne to tu je. Toto je úplne super, ty vole. Úplne jednoduchá hra, ale je to taká moja srdcovečka. No poďte mi hovno, rýchlo. Čiko, teraz ticho. Teraz, keď aj pavúk som skončil. Divá sa na to, divá sa na to. Divá sa na to. Nedostanete. Nikdy. Na. Nedostanete. Oh, blesk, ty vole. To je už Harry Potter, no má referencia. Harry Potter, referencia, dojde pájdlu, boss. Čo aj robiť? Zadením ti normálne taký útok, že už v živote nedojdeš. Nie! Netrafil ma? Netrafil ma, dobre. Toto je už ale... Toto je najťažšia halloweenská hra, tuším. Skoro som skoro nestihol. Prečo mám také slabé kom... Prečo mám také slabé kombo? Však všetky som dal, nie? Krát dva. Hotovo?
Ježiš, chlopci, toto som sa snaradil z Google Horov, ty vole, v kočíku. Red Spirit, ideme na ďalšiu Stratoexo mezosféru. Jaká urbička? Diba Strato level 4. Teraz to bude drsné, dúfam, že na konci bude nejaký boss a sa dosereme. Poďte, súhvezdie satana. Už prichádza súhvezdie satana, vážený. Hviezdice, panvice. Krásne hviezdy, máme aj 5 hviezd, vlastne každá hviezda je ten super, hej? Nie, to je súhvezdie Havrana prichádza, súhvezdie koňa, to je moje súhvezdie, vážený. A teraz čo? Preboha, je jak hoven. To bolo až moc easy, toto bolo až very easy. Každá má iné symboly, ale to mi nerobí problém, to mi nerobí... Takto sypem, takto sypem. Sypem to, jak im jeho ďobanicu na stôl. Toto je čo? To sú hviezdne, ty vole, cickou, lebo to bolo ako cicky. Cickovec... Som dostral. Strašne mám mytiek, tam je strašne veľa boha. No, krát 29. Chlapci, kto je viac? Kto je viac? Súhvezdie štíra. To bolo súhvezdie štíra. Štír. Chlapci, ideme do exosféry. Teraz to bude drsné. Doteraz to bola ako prechádzka, jak sa hovorí po škôlke. Ale teraz ideme na strednú školu odbornú zdravotnícku, jak sa hovorí. Ajaj, aj je to tu. Aj je to tu, fajnlivosť, ty hovno. Po 4 rokoch sa stretávame znova, ty hovná les. To bolo celé? Aha, hypercharge. Čo? Ideme na ferovku sa rozdať proti hyperchargeu? Máme spojenca? Hyperchar súboj! Tak teraz sa rozpustíme. Kesli. Čo je? To čo za útok pre boha? Čo je to? Čo robiť? On spomalil čas, on spomalil čas. On spomalil čas, nemá šancu hypercharge. Ja ti nakreslím aj domček na jeden ťah, keď chceš, ja som to majster. Ja som to majster svetla. Som chcel nakresliť. Dom na jeden ťah. Áno. Nemá šancu. A ani čas nemusíš spomalovať, ja to zvládnem. Ja ten symbol presypacích hodín a to spomalí čas, to je aké geniálne. Google Team, vy ste môj obľúbený vývojár hier. Vy ste lepší ako Tommy Fox. Dívaj sa, hodiny znova. Už chystá špeciálny útok jak Papyrus. Chystá sa špeciálny útok. Ó, musím obrániť našu matku zem. To ten duch ma celý čas iba trénoval, on bol... Cuk, cuky plesk, ten duch ma celý čas trénoval na tento moment, lebo chcel zachrániť našu zem. A teraz vlastne happy ending, jak ja s Imi Baronom. Happy ending. Aj sme doštudovali normálne školu duchov. Chloci, ja toto mil... Čo? To má pár dva. Jak to je 2020, to není pár dva, to je pár jedna. Či počkaj, toto je akože pár dva, že študujeme a duchovia došli a šikanovali ma? Počkaj, oni spravili prequel? Nie, to není pár dva. Vidíš mačka, vidíš, že niekto tam šikanuje nejakých duch ostatných a ide ozerovať. No, to som hral, to není pár dva, to je pár jedna, vy hlupáci. No, to už bolo tu 2020. Každopádne chlopci, ďakujem vám za pozornosť aj tohto hlavinské videjka. Zadavý som, ako sa vyvinie tento príbeh, či ešte bude mať nejaké pokračovanie, či mačka hnačka zažije ešte nejaké dobrodružstva. Alebo bude už totálne nová storka, lebo tomu už sa venujú strašne dlho a bol tam vás taký happy ending. Ak ste videli predošlé časti, v komentároch aj v popise sú tam, pozrite si, dáva to celé zmysel, ak to pozrite dohromady. Ďakujem pekne, nečakal som od Google, že budem tam pokračovať a je to po 4 rokoch takéto prekvapenie, ktoré zahrialo pri srdiečku. Dúfam, že aj vás, ak sa páčil, like, odberi zdieľačky, majte krásne, vnúča svoje fifko, haha, čus! Mama! Ježiš, mačka, hnačka, to už aby som kocky natočil, nie? To už kocky už by mali byť podľa mňa, jemne mať.